Takže bez potlesku. Joži, normálne choď bližej k mikrofónu, prozrať ľuďom, jak je sa dostal do Biloveže. Pro mene je to zázrak, pro tebe? Po hlavnej ceste a potom doľava bol som tu. Ale tak si sa zakoptal, že po hlavnej ceste. Po hlavnej, hej. Som v začiatku nevedel, že jak. Peťo Mikula ťa pravdepodobne oslovil. S Peťom Mikulom sme sa zoznamili v kúpeloch Brusno a tam sme sa tak spriatelili, že sme asi na celý život si súdeli. Vecej nehovor o kúpeľoch, bude tam jeho pani manželka. Už to začínalo všelijak. Každopádne, ja som s Jožkom Mákom, Jožko Mák, sedel na Peťovej oslave, 40-ku je mal, nie? Plus DPH. Plus HDP na obyvateľa. Aj DPH. A normálne ako vedľa Jožka Máka sedela krásna, šarmantná pani a po polneci jej vraví, že pani, chcete pusu s makom? A ona, že hej. A dali jej pusu, lebo vin je Jožko Mák. Takže Jožko Mák ciluje aj bez dozvania. Takže kto má teraz pivo alebo nejaký vodku, tam môže vypiť a pije vodku s makom alebo pivo s makom. Aha. A teraz by som dovolil aj nejakú pesničku pre tú vašu prekrásnu dedinku, ktorá vlastne má takéto krásne výročie 660 rokov, takže želám vám všetkým veľa zdravia, šťastia, úspechov a Božieho požehnania. Ale treba Jožko povedať, že nevyzerajú na 660. Celá dedinka krásna, ľudia sú Na Telgárke hrajú.